Zdravím, volám sa Juraj Krúpa a rád by som sa predstavil, keďže sa na tejto platforme budeme vídať častejšie. Ako ste si už mohli všimnúť, tak tento kanál bude predovšetkým o investovaní na kapitálových trhoch do spoločností, ktoré sa obchodujú na burze. Mám 32 rokov a takmer 10-ročné skúsenosti s pôsobením a investovaním na kapitálových trhoch. Najprv som pracoval niekoľko rokov v londýnskom City, kde som spravoval pre Swissquote portfólio klientov z V4. Klientom sme radili, ako efektívne investovať do verejno obchodovateľných spoločností, ktoré spoločnosti si vybrať, ako spoločnosti zanalyzovať a ktoré spoločnosti by mohli byť vhodné pre ich portfólia. Pár rokov na to som sa presunul do Prahy, kde som pracoval ako portfólio manažer pre investičnú firmu. V tejto firme sme spravovali portfólio v hodnote takmer 200 miliónov eur. V roku 2018 som sa rozhodol založiť vlastnú firmu a dneska spravujeme viaceré firmy, ktoré obchodujú či už na burze alebo vo sfére private equity. Rád by som vám raz do týždňa na tomto kanáli zazdielal moje názory na investičný svet, na dianie okolo seba, ako aj na zaujímavé investičné spoločnosti, ktoré sa obchodujú na burze. Ďalší formát videí bude hĺbková analýza spoločností, ktoré máme buď v portfóliu, alebo ich dôkladne sledujeme a čakáme na vhodný vstup do tejto spoločnosti. V posledných pár rokov sme spravili niekoľko zaujímavých dílov, ale rád by som vám predstavil dva, ktoré sú najviac známe pre slovenského a českého diváka. Možno našu spoločnosť alebo naše investičné aktivity poznáte z dílu, ako je Activision Blizzard. Ak by niekto nevedel, tak Activision Blizzard je herný gigant, ktorý vyvíja hry pre konzoly, PC, ale aj mobil. Do jeho portfólia patria hry ako Call of Duty, Candy Crush, World of Warcraft, Diablo a Overwatch a iné. Táto spoločnosť je podľa nás najlepšie riadená a najziskovejšia spoločnosť v oblasti gamingu. Koncom roka 2021, kedy sme my začali nakupovať akcie spoločnosti Activision Blizzard, spoločnosť mala problémy so sexuálnym obťažovaním zamestnancov ich štúdiu v Kalifornii. Hromadili sa na nich žaloby od rôznych zamestnancov, akcionárov, širokej verejnosti, ale my sme tento event vyhodnotili ako nie veľmi zásadný pre ekonomické fungovanie tejto spoločnosti. Akcie spoločnosti Activision Blizzard začali prudko klesať, kedy sa dostali až na hodnotu okolo $50 na akciu. My sme tento pokles využili a začali sme aj akcie nakupovať, keďže sme si vyhodnotili, že spoločnosť je ďalej veľmi ekonomicky silná a jej čísla sú výrazne lepšie ako očakáva trh. Takisto sa neskôr do toho opreli odbory v Kalifornii. Ako už vieme, tak v Amerike môžete žalovať kohokoľvek za čokoľvek a takto vyzeralo aj v tomto prípade. Tieto obvinenia sme vyhodnotili ako non-event, čo by nemal mať žiadny dopad na spoločnosť, čo potvrdil pred niekoľkými mesiacmi v rozhovore aj vtedajší CEO spoločnosti Bobby Kotick. Rozhovor s Bobbym odporúčam pozrieť celý, prikladám ho tuto vo videu. Sú tam rôzne historky, ako zakladal Activision, ako získal prvých investorov, ale aj o tom, ako predal spoločnosť takmer za $70 miliónov Microsoftu. Zaujímavá je historka najmä, ako dostal prvé peniaze od Steva Wynna, ktorý je významný investor v kasínach v Las Vegas, ale aj o tom, ako vidí budúcnosť gamingu. Fakt tento rozhovor odporúčam každému si pozrieť. Ale naspäť k téme Activision Blizzard. Ako sa najskôr ukázalo, naša analýza bola správna a tieto obvinenia nemali žiadny dopad na fungovanie spoločnosti. My sme tieto akcie kupovali, ako som už vyššie spomínal, v roku 2021, kedy spoločnosť stála menej ako $50 za akciu, avšak jeden z hlavných dôvodov, prečo sme túto spoločnosť kúpili, bola ich efektivita, to znamená, boli najlepšie podľa nás riadenou spoločnosťou gamingu, mali najlepšie marže v zrovnaní s konkurenciou a hlavný dôvod bol vynikajúci manažment, ktorý lídoval Bobby Kotick, ktorý bol v tej danej dobe najdlhšie pôsobiaci CEO v spoločnosti medzi spoločnosťami Fortune 500. Pár mesiacov na to, ako sme náš podiel kúpili, nám dal za pravdu aj samotný Microsoft, ktorý dal Activision Blizzard ponuku na $95 na akciu. Táto transakcia mala byť vysporiadaná v keši, čo bola za takmer 40% prémiu voči tej cene, ktorú sme my kupovali. Dnes je spoločnosť súčasťou Microsoft Gaming divízie a generuje zisky a tržby pre Microsoft. Táto investícia sa pre nás hodnotila o viac ako 50% za rok a pol a ešte sme dostali aj special dividendu, keďže transakcia bola posunutá o pár mesiacov.
Investori v Česku budú určite poznať náš short na spoločnosť Groupon, kde sme dali vonku aj short report. Táto investícia bola zrealizovaná v apríli roku 2024. Písali o tom aj popredné české médiá ako Hospodárske noviny, Seznam, články prikladáme do prílohy. Do tejto pozície sme vstupovali preto, lebo sme boli presvedčení, že biznis model spoločnosti Groupon bol v tej dobe zastaralý, nebol konkurencieschopný a momentálny aktuálny manažment spoločnosti nevykonával dobrú prácu či už v USA alebo v Európe. V tej dobe do tejto spoločnosti vstupovala investičná skupina Pelfire Capital, ktorá je vedená Honzom Bartom a Dušanom Schenkiplom. Po istej dobe táto partia z Pelfire Capital ovládala takmer 20% podiel v spoločnosti a začala robiť zmeny v manažmente. Keďže sme spoločnosť Pelfire Capital poznali a sme znali českého investičného prostredia, tak sme si presne pozreli detaily tejto transakcie a za akých podmienok kupuje tento podiel Pelfire Capital. Keďže sa nám ten podiel zdal pomerne veľký na českú investičnú spoločnosť, zisťovali sme, z akých zdrojov financujú tento nákup. Podľa našej analýzy nákup tohto podielu financovali najmä prostredníctvom dlhopisov, ktoré boli splatné alebo sú splatné v roku 2026 a keďže podiel kupovali niekde za úroveň $20 na akciu a v dobe, kedy sme my spoločnosť začali shortovať, stála cena $10 na akciu, už v tej dobe bola strata na jednu akciu pre Pelfire Capital pomerne vysoká. Naša téza bola jednoduchá. Problém stratového biznis modelu, zastaralého manažmentu a financovania podielu na dlh prostredníctvom dlhopisov môže vyvolať ešte väčší tlak na cenu akcií, pokiaľ sa spoločnosť neotočí a tým pádom, že najväčší akcionár Pelfire Capital bude mať problém splatiť dlhopisy v roku 2026 a budú nútení akcie predávať aj pod cenu, ako ich nakupovali. Tento obchod sme uzavreli pomerne rýchlo, keďže spoločnosť v priebehu pár mesiacov klesla z $10 na akciu na takmer $4 na akciu a naše zhodnotenie bolo výrazné v priebehu pár mesiacov. Zisk na tejto pozícii bol viac ako 40% v priebehu 3 mesiacov a preto sme tento trade opustili a pozíciu sme uzavreli. Samozrejme, dneska je Groupon už iná firma, je tam nový manažment vedený spoločnosťou Pelfire Capital. Myslím, že aj akcie sa obchodujú výrazne vyššie, ale v tej danej dobe si myslím, že sme túto príležitosť vyhodnotili správne a náš short bol zaujímavý ako pre Čechov, tak aj pre celý investičný svet. Viac dealov, ktoré sme robili, si môžete pozrieť na našej webovej stránke, ktorú priložím do popisu tohto videa. Naša stratégia je hľadať opportunities vo firmách, ktoré sú výrazne podhodnotené voči konkurencii a to či už zlým správaním manažmentu, alebo len fundamentálne, kedy spoločnosť je valuačne lacnejšia ako konkurencia. K väčšine našich investícií pristupujeme aktívne, to znamená, že keď začneme robiť due diligence, rozprávame sa so všetkými možnými stakeholdermi. Bavíme sa s akcionármi, s bývalými zamestnancami, s konkurenciou, nech čo najlepšie navnímame spoločnosť, kultúru a náladu okolo spoločnosti. Väčšinou kupujeme minoritné podiely a naše portfólio je pomerne koncentrované. Maximálne máme v našom portfóliu do 10 spoločností. Mojou inšpiráciou sú najlepší investori na svete, ako je Warren Buffett, Bill Ackman, Carl Icahn a ďalší. Ako si môžete všimnúť, tak títo investori sú tiež väčšinou veľmi koncentrovaní. To znamená, my si myslíme, že úspech a nadvýnos spočíva v koncentrovaní portfólia, kde stavujete na menej firiem, dobrých firiem, ako by ste mali byť zbytočne diverzifikovaní do stovky firiem. Ak chcete byť diverzifikovaní do stovky firiem, môžete si kľudne kúpiť index S&P 500, avšak naša stratégia je iná. Rozumiem, že pre retailového investora veľakrát, ktorý nemá čas si tie firmy analyzovať, nemá detailné informácie, nemá čas obvolávať akcionárov, konkurenciu a tak ďalej, je S&P 500 najlepšou stratégiou pre dlhodobé zhodnotie ich kapitálu na burze. Ja osobne sledujem na kvartálnej báze takmer 30 hedge fondov, ktoré reportujú tzv. 13F, kde ukazujú, aké pozície v poslednom kvartáli či už predávali alebo nakupovali. Ak máte záujem, napíšte mi, môžem vám tieto hedge fondy, ktoré sledujem, zazdieľať. Jedným z našich investičných vzorov som dokonca mal tu čest spolupracovať na jednom díle a bol to Carl Icahn. V roku 2018 sme ho presvedčili, aby kúpil podiel v poisťovni I'm Trust Financials, kde sme my mali minoritný podiel. Spoločne sme bojovali za vyšší odkup v privatizácii tejto
tejto spoločnosti, keďže sme verili, že cena je výrazne nižšia, ako by si akcionári zaslúžili. Keď sme tento deal úspešne uzavreli a cena privatizácie bola navýšená o takmer 25%, Carl Icahn nás pozval do svojho ofisu v New Yorku na Fifth Avenue. Musím vám povedať, že Fifth Avenue office a výhľad na Central Park bol next level, ale to mi určite potvrdí každý, kto bol v New Yorku. Carl Icahn bol v tej dobe braný ako popredný aktivistický investor s majetkom takmer 20 miliard dolárov. Rýchly fun fact zo stretnutia s 80-ročným miliardárom: došiel oblečený v úplne jednoduchom oblečení s jedným analytikom do ofisu o 7 hodine večer, čo by si už mnohí povedali, že tam nikto nebude. A sadli sme si do veľkej zasadačky, kde už všetko na nás bolo prichystané. Či už kola, voda, slané veci, sladké veci, žiadna asistentka, totálna efektivita. Karol mal v ofise podľa mňa maximálne tak 30 zamestnancov a spravovali majetok viac ako 20 miliard dolárov. A hneď ako si sadol, tak proste hneď išiel k veci. Jeho úvodné slova boli: Hey guys, how are you doing with your insurance company? V preklade: čaute chalani, ako sa darí? Ako to ide s vašou poisťovňou I'm Trust? Toto bolo už v momente, kedy sme obaja, aj my, aj Carl Icahn na tejto investícii zarobili. Celé stretnutie trvalo viac ako 2 hodiny a rozprávali sme sa o rôznych dealoch, ktoré Carl urobil, ako napríklad legendárne TWA, Texaco, ale aj o technologických firmách, do ktorých historicky investoval, ako Apple a Netflix. Mnohí možno neviete, ale Carl Icahn bol prvý investor Apple, ktorý Tima Cooka, terajšieho aj vtedajšieho CEO spoločnosti Apple, donútil, aby začal robiť mohutný buyback za voľný cash a tým výrazne zvýšil hodnotu akcií Apple. Takisto odporúčam pozrieť dokument, ktorý si viete pozrieť na HBO, Restless Billionaire. Odkaz priložím vo videu. Je to vynikajúci dokument zo života Carla Icahna. Tento dokument zobrazuje charakter pána Icahna, ale aj magnitúdu dealov, ktorý bol schopný v danej dobe robiť. OK, tak to bola krátka odbočka od našej investičnej stratégie. Rád by som pokračoval s tým, ako investujeme a ako vyberáme spoločnosti. Na spoločnosti, ktoré vyberáme do nášho portfólia, pozeráme sa na ne tak, ako keby sme ich chceli ovládnuť celé, aj napriek tomu, že kupujeme iba minoritné podiely. Tým pádom aj to due diligence vyzerá tak, ako by sme chceli tú spoločnosť ovládnuť celú. Väčšinu našich investícií držíme v horizonte 2 až 5 rokov, to znamená, že stredne dlhý horizont. Avšak, ako ste mohli všimnúť, napríklad v investícii alebo teda v trade do spoločnosti, v shorte do spoločnosti Groupon, sme túto investíciu držali iba 3 mesiace. To znamená, že je to veľmi individuálne, ale väčšina našich investícií je v tom rozmedí 2 až 5 rokov. Spoločnosti, ktoré máme aktuálne zainvestované, ako napríklad Gum Holding, Entain alebo Ubisoft, už držíme rok, 2 a ešte určite budeme najbližšie roky držať. Ako som už vyššie spomínal, naše díly si viete pozrieť či už na sociálnych sieťach mojich, ktoré budú v popise tohto videa, alebo na stránke spoločnosti IA Investments. Prajem pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu, kde vám ukážem spoločnosť Ubisoft Entertainment a ich posledný deal so spoločnosťou Tencent. Majte sa pekne a prajem pekný deň.